ja dúfam, že vás vítam u novej série. Dneska budeme hrať hru, ktorá sa volá Manažer Supermarket Simulator. No a vlastne o tom, že ja som mal otvoriť túto moju večierku. Vyzerá fakt úplne nádherne. Pozrite sa, vymodelované, máme tu počítač, krásne poličky, nemáme veci. No tu máme našťastie box. Takže ten zoberieme a otvoríme. A neviem, čo je toto, ale rozhodne to. OK, takže teraz to dáme napríklad sem hore. To sú tieto guličky. Hej. OK, tak. Takže to budem môcť niekde vyhodiť do koša. Je tu koš. Nice. Tu som zvedavý, čo bude. Možno tu niečo bude. No ale. Teda máme tu fakt nádherný tento výber. No tu mám nastaviť cenu. Marketová cena 5,78. Tak. A teraz asi mám otvoriť. Jej. No dúfam, že začnú valiť kopu zákazníkov. Čau, ty ideš? Už vidím, ako držíš tú tašku, takže áno, lebo široko ďaleko nie je obchod. A je ďalší. To je nejaká fronta. Však sa nedivím, však sa pozrite na náš výber. Ten výber, to je normálne nekonečné. Na. Ty kokia, to fakt je výber. 56. Tak. Ty dokonca 3 si kúpila. Každopádne pokiaľ sa budem video páčme, že like, odber, že ma to poteší a podporí a potom môžem točiť ďalšie takéto podobné videá. Tak. Už máme za chvíľku 100, no to tam teda riadne vypredali. Z 12 objektov sa stali 3. To je tým, že sme populárni, všetci nás závidia. Tak, ber. Tak. Ja teda zaverám obchod. Nice. No treba určite dosklaniť. To budeme asi robiť cez počítač. Hádam. To sa načítava. Dobre. OK, takže tu sú cereálie, tu bude múka, olej, pasta, cukor a tu sú zavreté niečo. Manaž. Tu sú budú licencie. Grow, to budem expanzovať, to bude nejaké servisovka zbieranie. Aha! Tu bude zaujímavé. A banka? Ani náhodou. No dobre. Takže určite by som kúpil aj múku by sa hodila. Tak. Zaplatené. Kupujeme. Bude nám to za chvíľočku, ide za sekundík. No kde to je? Ja na to čakám. Už to by to tu malo byť. No. Tuto je. To je jedna krabica. Tu je múka. To sa doručia postupne. Aha, OK. Nebudem sa pýtať. To sa doručia postupne. To je zaujímavé. Je to realistické, to určite. Ďalšia kramica mi padla z neba. Máme tie oleje. Tak. Poď sem. Tak, ďalší.
nožička. To čo som urobil. Toto máme nejakú tú pastu. Ok, mám nasklenené aj upravené ceny, tak všetko bolo v pohode a môžeme otvárať. Si zasadnem za pokladňu a počkám. A už sem prišla. Tej kokita riadne nakupuje. $25,96. Nice. No po ďalší. OK. Si toho moc nekúpil. Tak. Tak OK, už sa tu ako si... No, už začína byť večer. Tak, po ďalšie. Toto, ty máš presne, normálne zaujímavé. No poď. 23,80. Poď, ty máš olejík. 5,80, 5,18. $8,56. No okej. Žiadny nový zákazník nepríde v noci. Očividne. Už môžeme zavrieť. No, vonku je pekná noc. Takže môžeme ukončiť deň. Už je ráno. Pozrieme sa len na ceny, či to tu... OK, všetko v pohode. Takže. Treba doskleniť. Takže ideme ku počítači. Rozídeme tú herku. Sláva. Tak. Ďalších $82. Tak. Prišla nám donáška. No to snad nie, to bude tak dlho trvať. Inak tu sú nejaké dvere, takže to asi fakt bude, neviem čo to bude, ale uvidíme. Došla prvá zásielka, no ale nemáme to kam dať. Takže to tu budeme dávať za pokladňu. Toho si nikto nevšimne. Tak. OK, mám naskladnené. No a zakaz teda bordeliak riadne. No uvidíme. No takže, môžeme otvárať. Čože? Inak tu je kaviareň? No to snad nie. Máme konkurenciu. To musí spadnúť niekedy. No poď. Radšej poďme obslužovať a nekecať. Takže prvá typka prišla. 22,52. Tak. Ďalší prišiel. 11 €. 38. €76. Tak. Tak. Nice. Ďalší prišiel. Tyko, keď to úplne vyšlo na prsno.
takže všetky som obslúžil. No to by som to video aj ukončil. Dúfam, že sa vám to páčilo. No a čus!